7. júna odohralo A-mužstvo Iskry Holíč posledný zápas na domácom štadióne v aktuálnej futbalovej sezóne. Celok pod vedením trénera Vladimíra Včelku privítal B-mužstvo Spartaka Myjava. Domáci od úvodných minút museli odolávať tlaku hostí. Napriek tomu si ale dokázali vypracovať niekoľko gólových šancí. Jednu z nich v 37. minúte presným zásahom premenil Uher a poslal holícky tým do vedenia. Keďže sa v druhom polčase skóre nezmenilo, domáci po sympatickom bojovnom výkone zaslúžene vyhrali 1-0. Radosť hráčov po skončení zápasu bola pochopiteľná. Java bola určite favoritom, lebo sú v tabulke na druhom mieste. Ale chalani v podstate splnili všetko, čo sme si povedali pred zápasom a myslím, že to zvládli vcelku dobre. Na posledný zápas tohtoročnej súťaže cestovalo A-mužstvo do Jaslovských Bohuníc. Papierovo i pozične silnejšiemu súperovi podľahlo 0-3 a v ligovom ročníku obsadilo konečné 9. miesto. Chceli sme byť troška vyššie, ale keďže sa nám začiatok jari nevydaril, postupom času sme získali nejaké body a sme sa ukludnili a myslím si, že sme to zvládli jak herne, tak aj bodovo. Takže v podstate spokojnosť. Asi by som vyzdvihol z obrany Tomáša Milotu, ktorý v podstate nám celú sezónu držal obranu. A je to hráč, ktorý má určite naviac, ako je štvrtá liga v Holíči. Asi potom ďalší, no je tam zo pár chalanov šikovných a mladých, s ktorými sa dá robiť. Ale keby som niekoho ďalej menoval, tak by som asi ostatných urazil, takže nebudem. Pre trénera Vladimíra Včelku bol tento zápas posledným v týme Iskry Holíč. Po 4 sezónach z klubu odchádza do dorasteneckého týmu Senice. Všetko je v rámci fair play, ja neodchádzam určite nejaký urazený alebo niečo také podobné. V podstate je to dohoda s klubom, takže ja som tu zažil veľmi pekné roky, na ktoré v podstate asi nezabudnem nikdy, lebo tu je taká partia, je bola taká partia, ktorú som jak tréner nezažil a trénoval som už aj iné kluby, takže ja odtiaľto odchádzam s stýčenou hlavou a som spokojný s tým, čo som odviedol. A myslím si, že aj tí chlapci si zaslúžia pochvalu, takže oni v podstate ukázali to aj nejaké zápasy, samozrejme boli tam aj špatné zápasy, ale určite prevažuje všetko to dobré v tomto klube, čo sa tu udialo, aj práca s tými funkcionármi, aj s ostatnými ľuďmi, aj s asistentom trénera, aj so všetkými vedúcimi, to bola veľmi dobrá, takže ja odchádzam v podstate spokojný. Zostáva veriť, že tímu sa bude minimálne rovnako dariť aj v nasledujúcom ligovom ročníku, v ktorom povedie holícke A-mužstvo skúsený a úspešný tréner Vladimír Váňa.